Pán Šimečka, problém s ukrajinským mobilným spôsobuje, že cena tony napríklad pšenice išla dole o 200 eur. My máme obrovský problém s tým, čo na Slovensku je vyprodukované, len kvôli tomu, že sa sem valí ukrajinské obilie. Chcel by som vyzvať súčasnú vládu Slovenskej republiky, pána Odora, napriek tomu, že je v demisii, aby okamžite začala iniciovať rokovanie V4, pokiaľ ide o iniciovanú žalobu Ukrajiny proti Slovensku ohľadne obilia. To sa týka ekonomiky. Dámy a páni, ja považujem za správne, že Slovensko, Maďarsko, Poľsko sa rozhodli, že nedovolia dovoz agrokomodít z Ukrajiny, pretože to ohrozuje výrazne náš trh a naše záujmy. Pán americký veľvyslanec určite s tým nebude súhlasiť, ale Ukrajinci sú veľmi neseriózni partneri. Ja som ich zažil, keď išlo o energetiku. Zažil som ich v mnohých situáciách, preto v tejto situácii sa krajiny V4 musia spojiť a musia požiadať Európsku úniu, aby dôsledne chránila